čo je skutočným návodom na dobrú slávu? Je nutné uvedomiť si, že iba veľká skromnosť nás môže priviesť k veľkej a pre mnohých k tak vytúženej sláve. Ak chceme a budeme chcieť veľmi, veľmi, veľmi málo a nebudeme pritom hľadieť viac na seba ako na druhých, môžeme získať a budeme získavať veľmi, veľmi, veľmi veľa. Pretože skôr či neskôr nám to bude dané ako odmena za to, že sme hľadeli a hľadíme na druhých viac ako na seba, a to vo všetkých smeroch. V tom našom návode je napísané, že k sláve sa dopracujeme tým, že druhým v našom okolí, ale najmä sami sebe dokážeme, že na veci vieme hľadieť so široko otvorenými očami, ušami a srdcom. Očami, aby sme videli, ak niekto potrebuje pomoc a neprehliadli ho. Ušami, aby sme jeho i ju vypočuli, ak sa bude potrebovať vyrozprávať a aby sa nič z toho, čo vraví, nestalo zabudnutým. Srdcom, aby sme sa naučili správne chápať a cítiť s človekom. Aby sme chápali a cítili úprimne a aby sme si vážili tento svet samotný a všetko na ňom vybudované. Taký je skutočný návod na dobrú slávu.